Ahojte, Karavan.sk vás pozýva na veľtrh CBT v Nitre 27. až 30. marca. Môžete sa tešiť na 4 dní plné skvelého programu a toho najlepšieho, čo Caravaning ponúka. V hale M1 vám ponúkneme veľké výstavné zľavy na vozidlá a doplnky, ktoré si môžete zakúpiť v šope. Nájdete tu všetky naše značky karavanov, ako sú Concord, Hymer, Birstner, Carado, Mobilveta, Elnak, McLuis. Predstavíme vám skvelé novinky, medzi ktoré patrí aj expozícia offroad. No máme pre vás ešte jednu veľkú novinku, ktorú vám ale odhalíme až na výstave. Takisto vás veľmi radi uvítame v našom stánku autotechniky, kde nájdete odborné poradenstvo a značky ako napríklad Goldschmidt, Marquardt, Dometic a tak ďalej. Veľtrh môžete využiť ako dovolenku s rodinou na našom štelplaci, ktorý je vybudovaný priamo v areáli Agrokomplex 5 minút od pavilónu M1. A toto všetko nájdete v hale M1 a pred halou F. A nezabúdajte, že jediná výstava karavanov na Slovensku je veľtrh CBT v Nitre.